тепер. Comprando. Dojde. Ideš? No poď ty, aby sme sa vyvážili. No dobre, tak poďte jeden. Dobre, poď Miro. Poď let. Čo nevieš vidieť? Tak on sa tu ako ryba. Oh.
Daj to na druhou stranu. A už se oni jsou. Už tak kupu. To je či. A je oni. Čo jsme se zle naklonili, či čo? Jak je to možné? A ja som zostal iba nohami. Ešte, že som vybral nohy, ja som zostal nohy za... To treba inak kváňať, hey, vieš, tak. Ja som na tej nutovne, ja som nemal šancu. Ja som sa moc vyklonil asi, no. Keď niečo tam na kváňa, ty nečíš sa tam, vieš. Hej, hej. No čo, ideš? Dopredu? Či dozadu? A ináč ešte, neviem, kto padal hneď za mnou, ja som skoro veslom dostal, tak, tak ja som videl veslo, že ak ide. Jednou nohou ostal. Daj. Nie, nie, keď som. Kaprik, ty tu? A dopredu nejdeš? A však už asi vyťahujeme, či čo? My máme jedno padlo navyše. Čo, mám ísť dopredu? Ideme ešte? No skúsme nevypadnúť. Dopredu, dopredu. Poďme. Zaťažíme predný náhon. Kokos, tam sa kompadlo.
ne ja sem šminka. Sam ja smobi nešto je stalo. Som sa aj zadýchal. Ale ste nám to naložili teraz. A čo máme náskok? Už viem, prečo sú taký vybakaný. Ale na malé pivko by sme už mohli, ne? Na jedno malé môžeme ísť, ne? Na jedno malé rýchle. Jedno malé rýchle. Ideme na jedno malé. Nie. Na jedno malé môžeme. Hej. A takto to videl, ak niekto padá, a takto to veslo, vieš na mňa. To hrávo veslo iba videl. To si mal zaťať. Toto to, keď som takto dostal, vieš, alebo tak na papulu. No normálne, ja som bol na tej, vieš, akurát čo som prevracal na tej dolnej a na vrchu nie dohletel, ak som videl, tak ten veslo. Kameru sme vypli? V bufete netreba kameru. Pol hodinku, tri čtvrte, hej? No,
per heliport? Vrátil sa proti prúdu, pomedzi tie brány by som nechcel, čo? Máš Miro nejaké špeciálne vetlo? Varované. Thank you.
Veľké púčka, nie? Kajo, už je tie púčka. Poď predný. Už to ponáhľať nebudem. Chceš byť zadu? Mám ísť dopredu, hej? Teba to baví. Tak s tými starými chlopmi, ne? Treba obmeniť kader, ne? Za mladších, ne? Začali za zviera. Za mladšie teda, ne? Za mladšie. No? Ja kašiu, no čo, to má víkend na to, aby sa vyliečil. Čo už? Čtvrtok, piatok, dadako. A čo, ideme? Ty vole. Netrebol som ťa? Nie, nie, nie. Stop, hej. Uá, ty kokoľko. Ďakujem za pozornosť.